stai tu, e. Lasă sică. Haide că te la te vine. Haide cu tu, cu tu. Jedno je mŕtve určite a ďalšie sú pod ňou, takže nevieme, že či sú všetky ešte živé ostatné. Vynavé mokré sú celé. 6 vyzerá byť živých, jedno je už bohužiaľ mŕtve. Toto spí, hej? Áno, to vyzerá asi. No, je zlatičko. Ale teda aj sú studené. Poď. Posledne samozrejme tradične aj veľmi veľa šteniat, pozrite, deti ich využívajú ako živé hračky. A našli sme aj tohto. Spí. Už to evidentne to vzdal, pozri. On sa opaluje asi, že? Haló. Môžem si ťa zobrať? Pôjdeš so mnou? Hej, ja som ešte nevidela takého psíka. Takéhoto? Čo, on zaspal, či čo? Zaspal. A ďalšie šteniatka, pozrite. Moja babulka, ty dávaš pozor na nich, ja viem. Zabij. Kto to povedal? Leku. Kto to povedal? Leku. A prečo sa majú psíkovia zabíjať, ha? Ha? Anna, poďme, kam razíte mňa? Lebo čo? A s týmto je čo? Ona vyzerá, slučka vyzerá, že sa snaží nakrmiť dva vrhy, aj Júli, aj Zuzi. A tie slepé šteniatka, tak tie asi budú patriť inej fenke. A to s týmto je čo, pre Boha? No, toto pravdepodobne nejaký pes zahryzol, ale nevieme to z istotou povedať. Ale vyzerá, že to bude neurologický problém. Uvidíme, či sa vôbec to šteniatku povedie nakrmiť.